Slovenské mestá môžu byť vďaka inteligentným riešeniam čistejšie. Príkladom je Nitra, ktorá má už od roku 2014 inteligentné riadenie odpadov. Spočíva v polopodzemných kontajneroch a senzoroch, ktoré hlásia, či sú plné. Účinnejší odvoz smeti potom znižuje náklady o 20%. Pri separovanom zbere dokonca aj viac. Vynášame odpad, nie kontajnery. Také je heslo nitrianskych komunálnych služieb. Na obrazovke vidíme umiestnenie kontajnerov v rámci celej Nitry. Ďalej tu vidíme tabulku, kde sú tieto stoviská rozpísané podľa jednotlivých komodít. Ja si tie komodity viem nasledovne vyberať, označovať a podľa toho viem si pozrieť, ktoré kontajnery sú naplnené. Označím si ich a urobím trasu. Vytlačím si to a oni už s nasledovným tým papierom chodia po trase a vysýpajú tie naplnené kontajnery. Takéto inteligentné riešenie má viacero výhod. Polopodzemné kontajnery šetria miesto, odpad v lete nezapácha, v zime nezamrza. Keď sa na to pozrieme aj z toho ekologického hľadiska, keď ideme cieľene pre ten konkrétny kontajner, najazdíme menej kilometrov, zdržujeme sa menej na tom mieste, to znamená, že sú aj menšie emisie. Hardware i software a samozrejme aj údržbu zabezpečuje slovenská firma, ktorej inovatívne odpadové riešenia prerazili aj vo svete. Najväčšie zastúpenie majú v Európe a Spojených štátoch, ale využívajú ich aj v Malajzii či Austrálii. Trasy z vozov dokážu podľa dát zo senzorov naplánovať aj na mesiace dopredu. My máme našťastie v systéme niečo, čo voláme kryštálová guľa, takže vy si viete odsimulovať, ako bude vyzerať mesto zajtra, pozajtra, popozajtra. My sa o nich učíme každú noc, ako sa správajú, takže podľa toho vieme, ako budú plné o nejaký čas. Slovenský startup neustále vyvíja ďalšie zariadenia. Strážny pes, ako hovoria tejto krabičke, sa v budúcnosti namontuje priamo na smetiarske auto. Zabudovaný senzor bude vedieť napríklad zaznamenať množstvo odpadu, ktorý bol v malokapacitnom koši aj pred vaším domom. Produkovať menej odpadu môže motivovať nižší poplatok za vývoz. Budete môcť vlastne zohľadniť do poplatkov, ktoré platíte za správu, respektíve zvoz komunálneho odpadu, to, do akej miery skutočne produkujete odpad. A môžete mať dôveru v to, že tá služba sa realizuje naozaj efektívne a transparentne. Urbanizácia sa v mestách zvyšuje, odpadkov sa tvorí stále viac. Vďaka rôznym smart riešeniam môžu byť slovenské mestá čistejšie. Vidíme veľký progres v tom, že mesto Nitra je aj vďaka tomuto systému čistejšie. Anna Repková, RTVS.